Čus ľudia, vítam vás u prvého gameplayu Minecraft Pocket Edition. Budem natáčať s môjim bratom. Čaute. Volá sa Marek a má svoj kanál Marek TV. Poďme k veci. Dobre. Tak. Dneska budeme stavať domček. Čau. Čauko. Hej. Dobre. Poď na drevo. Idem na drevo a ja tu zatiaľ budem kopať tam, kde budeme mať dom, hej, v stene. Hej, dobre, dobre. OK. Dobre, zabijeme praso. Už to nie je také easy. No už to nie je také easy, presne. Dobre, ja Dobre, veď skap. mám nejaké drevo. A ja mám, a akorát som ho minul, aby som sa vyslobodil. A idem ťažiť. Ježiš, tu je nejaká blbá ruda. Takže to nejdeme ťažiť rukou. Dobre. Ťažím drevo. A ja. Ty ťaž to oranžové, hej? Nie, tiež normálne. Hej, dobre. A čo príde? Dobre. No. Inak ak by to lagovalo, tak sorry za tie lagy. Niekedy to bugne. Niekedy. Ukážem vám, čo obsahuje tento Minecraft. Ja vlastne takto vyzeráme. Marek je taký istý. Môžeme vykraftiť, OK. Môžeme aj na tej hore postaviť niečo. Hej. Tam, kde sme boli predtým, tak tam sme to mali pekné, vieš, tam sme to mohli tak ťahať. Dobre, ideme tam. Dobre, ja už tu šlapem. A ja som za tebou. Hej, dobre, poď. Som najlepší horolezec. Hej. Na riti. Ja nič nevidím, vieš? Prečo? To má je tu jak. Ty máš tmu? No. Ty máš noc? No a jak si to nastavil? Option, čo mám nastaviť? Ukáž tvoje nastavenie. Ja mám také normálne. Ty máš nejako viac. To je no, poď raj. Počkaj. Daj to toto. Option. No, čo s tým? No, ukáž, ako to tam ešte. Všetko také isté. Toto máš zapnuté. Tak to zapni. Počkaj, ale to je to s tým X-kom. No tak to ja nechcem. Nie, toto nemá to X-ko. Aha. Tak ja si to vypnem. Je toto X-ko, no ale... Dobre. Dobre, Prečo tu mám to X-ko? veď si ho vypni. A jak? Ja neviem ako... Nevadí. Veď normálne ako Ja... predtým. No dobre, mám. Fakt, že to nie sú zombici. To kašľam na to. Lezem hoci ako. Aj ty? Zabijam kravu. Dobre, les. Kráve šibe. Šokolá. Však tak, ale ja odtiaľ padám ako... Keď sa dívam na tvoj displej, tak ty tam máš úplne vidno. Tak ale ty nemáš možno zapnutý jas. Počkaj. Jas. Jas mám naplno. No tak neviem. Nejaká chyba. Zbierame sa. Shit, kurva, poď sem. Dobre. Ja sa snažím dostať niekoho hore. Ale nie hore, nechod tam. Malo dreva. Nevadí. Dobre. Počkaj. Naťažíme drevo a budeme späť. Tak, čau.